žena budem? No, Márišku, to čo ma uniesieš? Čau. Čau, čau. Dragoník nám nalajkoval 8000 lajkov, krásne. No, ale Filip, keby si aj ty lajkoval, aj ty lajkuješ, Filip? Len Dragona vidím lajkovať krásne. Joj, fešáci, haló. Haló, Dris Mulder, máš ponožky? Nemám. Silonky mám, Áron. Silonky? Ponožky sú tu odložené v šuflíku. Ale tie sa potom tu obujú. Kute, yes. Kute. To je roztomilé, nie? Alebo také niečo. Not. Nylon? To sú nylon. Letter? Diano, včera som mala letter. Či čo? Nie nylon lady? Vidíš meno lady? Nylon. Vidím nylon. Jak sa povie po anglicky včera? Letter. Včera bol letter. Hola, hello, how are you? Thank you very much for likes. Ja musím ináč, mám úlohu 60 minút, ja musím ináč live. Ja musím hrať duely. 60 minút potrebujem hrať duely. Má pani zmartvienie jesť. Mi smutno toho pôvodu. Až obavy. Som smutný a z toho dôvodu. Stanislav, ja neviem, také divné vety mne to preložilo, že nerozumiem, čo to píšeš. Nerozumiem. 10 000. Podvod? Či čo to myslel Dragon? Jak to myslel? Potlesk za lajky. Ďakujem. Perfect, Dragon. No. Ale máme tu 90 ľudí, keď začnem hrať duely, tak tu zostanú 10. Však. Mám pravdu? Mám. Wow. Veru, wow. Ďakujem za sledovanie. Thank you for follow. Dragon, ďakujem ti za srdiečko. Perfekt. Good boy. Dragon je good boy. Good moderátor. Popularita. Perfekt. Thank you very much, Dragon. No.
Dragon mi zvýraznil darček rúží v galerii. Perfekt.